Jozef, ahoj. Ahoj. My sme dnes ahoj. Spolu krstili tvoju knihu. Áno. Aj o tom bude reč. Sadni si, nech sa páči. Ďakujem. Ja si musím prvá sadnúť. A samozrejme, tu som doma. Tu si doma. No veď to je to, že vždy je tu host zo Slovenského národného divadla. Dnes si tu trošku v inom kontexte, aj keď vieme, že by sme si ťa mohli napríklad teba aj chalanov ísť pozrieť do predstavenia Veľa kriku pre nič. Ahojte. To je Jozef, tam je trošku inak namaskovaný. Taký. Nespoznali. Nemám parochňu. Toto nie je parochňa. Nie, toto nie je parochňa. Toto je normálne, prirodzené. Fantázia. No, predstavme teda tvoju knihu. Normálne Tele Shopping. My way. My way. Yeah. Oh, yeah. Jozef Vajd, Moja cesta. Pred mesiacom som tu mala dámu, ktorá mala knihu len Cesta. Ty máš, že Moja cesta. Tak nemohol som mať to isté. Vieš. To by bolo hlúpe. To by bolo na trhu úplne. Ale za ten mesiac si to dobre napísal, musím povedať. Stíhal som celkom. Si si tak hovorila, ako sa dostať z tej Adele do relácie? Chodia tam takí ľudia, čo napíšem píšu. Napíšem knihu. Cesta tu už bola, napíše Moja. No. Moja cesta. Moja pekná cesta. Ale no. Spolu s Katarínou Leškovou, aby sme boli presní a aby sme teda nikoho neobišli. Ja som si tú knihu prečítala, teda predovšetkým ma zaujala stať, ktorá je vyslovene o tebe. Lebo potom sú tam, povedzme, že nejaké state o stravovaní, o cvičení, o takom tom lifestyle. Hej. A tá tvoja časť je teda, musím povedať, veľmi búrlivá. Veľmi búrlivá. Tak smieš, aj som ťa vnímala normálne ako takého zdivočelého hrdinu románu. Ja som bola chvíľu do teba, potom si prešiel na tú duchovnejšiu cestu, tam to už skončilo. Ja, ty si bola do mňa vtedy. No ale už teraz už to je. Ale aj teraz som do teba, ale ty si tam teda o sebe dosť veľa prezradil. Tak áno, asi všetko. Mm-hmm. Snáď asi všetko, no neviem, či úplne všetko, však pokračujem ďalej ešte chvíľku. Ale tak išiel som do nejakej podstaty seba v tom mladom veku, ktorý som prežíval aj v tom strednom veku. Lebo som si povedal, že keď už niečo napísať, tak nebudem písať predsa knižku. Vôbec nezhadzujem ani jednou zo svojich kolegov, ani zo svojich priateľov, ktorí písali knižky divadelných zážitkov, ktoré prežívali na javisku a to mi zmenil. Nechcel som písať knižku typu, že stretol som pána Machatu a povedal mi, ty patríš na dosky Národného divadla a to mi zmenilo život. To mi nezmenilo život. Mm-hmm. Do takej miery, pokiaľ život si meníte v prvom rade sám a ja som na to prišiel samozrejme až neskôr, že to je tak, lebo som si menil ten život, ako sa mi zachcelo. Ale počúval som tých veľkých bardov v tom divadle, ktorí boli úžasní, mali tiež svoju cestu, každý má teda tú svoju cestu. A ja som tú ich cestu vnímal s pokorou, vnímal som ich ako úžasných partnerov, bol som hrdý na to, že môžem byť s nimi na jednom javisku. Ale som si povedal, ale prečo stále robiť takto, prečo byť stále, každý sa vás pýtal, kto je váš vzor, ten je môj vzor. Ja som si povedal, ja si urobím vzor zo seba. Mhm. Áno. Dobre si urobil. No. A kedy sa ti podarilo urobiť si sám zo seba vzor? V 50-ke. Aha, takže máme ešte čas. Zatiaľ môžeme teba použiť ako vzor, kým si neurobím sami zo seba. Aby bolo jasné, tá kniha, ja ju vnímam ako inšpiratívnu knihu. Je to cesta, ktorú ponúkaš, ktorú popisuješ. Nie je to také, že toto funguje na všetkých. Nie, no, ale ja si myslím, že len na mňa. Dokiaľu. Ja si myslím, že len na mňa, ale ak sa niekomu zapáčia a niekto nájde v tom niečo, čo len jeden jediný človek, tak ja budem fakt šťastný a budem spokojný. Ale ja si myslím, že nás je 7 miliard na tejto zemi. Každý je jedinečný, každý je úplne človek, ktorý je zodpovedný za svoj vlastný život, lebo každý z nás je za svoj život zodpovedný. Tak keď to bude tak, že jeden sa nájde, povie, toto mi pomohlo, ja budem šťastný. Ale nech nepíšu všetci knihy. Lebo pralesy už teraz ako nestíhajú celkom. Áno, áno, tak to je fakt. To. Ale už aj elektronické idú, takže. Výborne, tak to by sa dalo. A čo bol teda ten moment, čo napríklad tebe zmenil život, keď to nebol pán Machata? Ale aj pán Machata mal tak ti zmenil život, dobre? Ovplyvnil. Veľmi akože tým svojim úžasným herectvom, akože som sa na neho díval, bol som z neho hotový. Ale čo mne zmenilo život? No, zmenil som si život v prvom rade ja sám.
že som sa zastavil a povedal som si, že prečo sa mi dejú niektoré veci, ktoré sa mi dejú. A... Pardon, poďme postupne. Tak aký si mal ten život teda predtým, než si sa zastavil a čo sa ti dialo? No, život bol bez zastavenia. Život bol jeden, predtým život bol jeden život, ktorý išiel, plynul, bol totálne búrlivý, bez zastavenia. Čo to znamená totálne búrlivý hovor? Čo znamená totálne búrlivý? Mm-hmm. Totálne búrlivý znamená, že bez vyzutia, bez spánku, bez všetkoho sa diali veci. Práca, vzťahy, život, úplne všetko plynulo v jednom toku a nevedel som ani rozlíšiť, čo znamená práca, čo znamená život, čo znamená oddych, čo... Proste som sa nezastavil. A tie vzťahy boli vzťahy naozaj? Vzťahy z x vzťahov, ktoré som v živote prežil, boli naozajstné, keď dneska to viem s tým zastavením definovať, 3. Z koľkých? Túto matematiku už používajú veľmi úspešne bulvárne noviny, ale ja som to tak úplne mimochodom povedal, že mal som také obdobie, že keď prišiel jeden môj kolega, nebudem ho menovať, lebo nemenujem v knižke nikoho, jasné, tak prišiel jeden môj kolega za mnou a povedal, že vieš, že Casanova napísal knižku Mille et Tre, 1003, uh-huh, a ja hovorím, bože, tak málo? A mal som pocit, že som na najlepšej ceste zlomiť tento rekord. Takže to som povedal v tejto knižke a novinári napísali, že to tak bolo. A ja som povedal, bol som na najlepšej ceste zlomiť tento rekord. Táto odpoveď je celkom dostačujúca. Viem si z toho vyrátať, teda, že mal si čo robiť v mladosti, evidentne. Roboty som mal dosť. Roboty je fakt. Ďakujem. A prepáč, že takto fungujú všetci herci? Alebo, a fungovali vtedy? Neviem. Ja som sa nepýtal, ale... Neviem, či tak fungovali všetci. Alebo viacerí, ja neviem, je to taký charakteristický život mladého herca, že teda som fešák, lebo to je ako, prepáč, ak ti to nikto nepovedal, ale máš také črty fešáka? Neviem, určite sú ľudia, ktorí sú už v mladom veku veľmi hlbaví, veľmi vnímajú, mm-hmm, veľmi ty si to introvertný. Ja som introvert nebol a nebol som ani hlbavý, ani vnímavý k istým veciam. Čo sa týka citu, možno, že aj empatii. A bol som človek, ktorý bol v pravom slova zmysle zahľadený do toho, čo žil a žil to tak, ako to žil a bol som s tým vtedy maximálne spokojný. A dokonca dneska, keď sa na to pozriem, to ale ani trošku neľutujem, lebo no, jasné, bola to jedna obrovská lekcia. Súčasť toho, čo zažívaš teraz, jasné, veď o tom sa... Ale môžem povedať len toľko, že som nebol šťastný. Nebol si šťastný? Nie. A to si ako zistil, že si nebol šťastný? No šťastný som nebol, lebo som bol... To bolo niečo bláznivé, niečo šialené. A v šialenstve nie je šťastie. A v čom je šťastie? Šťastie je v pokoji a v mieri a v pohode. A v tom napríklad, že sedím tu s tebou a že takto... Že vnímam tento rozhovor, že dokonca dokážem rozmýšľať o tom, čo hovorím. A nie, že doslova tak... To si mal aj také stavy, že si nedokázal, no, he? Áno, lebo som išiel ako naspidovaný. Nebol som naspidovaný, išiel som ako naspidovaný, že som odpovedal, lebo som si pripravil dopredu nejaké isto... A proste som nepočúval zmysel života a pocit zo života a pocit vôbec z nejakej existencie na tomto svete počúvať tých druhých. A ja som nepočúval. Mhm. Teraz rozmýšľam, čo mám povedať, aby ti to naplnilo zmysel života. Ja ťa počúval stále. Dobre, čiže teraz zažívaš pokoj a šťastie. Zažívam pokoj. Nehovorím, že šťastie v tom pravom slova zmysle, akože myslím si, že šťastie ešte niečo viac. Ešte môže byť aj väčšie. Ešte môže byť aj... No počkaj, toto už nie je také ako kategorizovanie a stupňovanie? Stupňovanie je to, že tá cesta je niekde, že vlastne stále môže byť ešte aj strašne veľa sklamaní. Tak ale keď nebudeš mať očakávania, čo ťa sklame? Áno, keď nemáš očakávania, výhrady voči ľuďom, nemôžeš, nič sa nemôže stretnúť. To je tzv. Duchovný humor, už sa chystáte. Chytáte sa už aj na takéto veci. Ale viem, že tam bol jeden moment, teda v tom... Ja teraz neviem ani, koľko o tej knihe máme hovoriť, aby sme veľa nepovedali. Lebo nemusíš len o knihe, môžeme sa baviť aj o živote. Tak ale tá kniha je o živote, Jožko, tak ako teraz som z toho taká zmetená. Ale dobre, povedzme napríklad tvoji hereckí kolegovia, ako vnímajú túto tvoju knihu? Nepozerajú sa na teba trošku, takže Jožko, ako... Ešte ju nečítali, lebo dneska len sa krstila, takže ešte ja som ju nedal kolegom čítať. Dobre, alebo máš kolegov, ktorí, povedzme, sú na spoločnej podobnej vlne ako si ty, že sa máš mám, s kým o tom porozprávať? Určite mám x kolegov, ktorí, nebudem ich tu akože menovať, ale určite mám a už aj dneska, len keď si prelistovali, už povedali, že asi áno. Aj podľa mňa aj tí, ktorí
to povedali, aj tí prišli na ten kres, lebo tí, ktorí neprišli, tak to asi nepovedia. Ale to je jedno, ja to nepíšem pre kolegov a ani som to nejak tak nemyslela. Ja si myslím, že kolegov mám absolútne výborných a každý má svoj názor na život a ja im ho jednoducho neberiem. No. Jasné. Ja im ho jednoducho neberiem a ja som to takto napísal, čo už povedia, to ma už v konečnom dôsledku dneska až tak nezaujíma, lebo už to je na svete, už to má svoj vlastný život. No. Už čo kto na to povie, čo to už ako zmení? Už nič. Už bohužiaľ, už je to tu. Už to ide. Ale ty si vlastnou... viem si predstaviť, že predtým človek dosť rieši, čo na ňo ľudia hovoria. A asi je človek taký sebestrednejší v tej mladosti, hlavne keď je herec a podobne. A to ego si tam veľmi často vie pohľadkať a podobne. Nie len cez tie ženy a cez ten obdiv. Toto sa ti v tom tvojom zmenenom vnímaní života tiež zmenilo? No zmenilo sa mi to, že... Nie, že ma nezaujíma, že ma nezaujíma, čo si ľudia myslia. Mňa to zaujíma, čo si ľudia myslia, lebo to je úžasná vec, ale že by ma to nejak tak strašným spôsobom zraňovalo a že by ma to tak, že by to ubližovalo, alebo že by ma to dostávalo do eufórie, to tiež si dovolím povedať, že to už neexistuje, že to nie je tak, lebo každý sme individuálni a v podstate, čo môže, možno, že cez túto knižku dobre povedia, že niečo napísal, budú o tom polemizovať. Ale predstav si, že ťa vidí niekto v nejakom filme alebo v nejakej inscenácii, alebo ťa a vôbec o tebe nič nevie a urobí súd o tebe taký dlho siahlý traktát, že ty o tom ale samozrejme nevieš. Ale on povie niečo o tebe, čo je presvedčený o tom, že je to tak. Ale to tak vôbec nie je. O žiadnom človeku nemôžeš povedať nič konkrétne, nič, že takto je to, takto je ten, tento človek robí toto, preto je úplne nešťastný, to je otrasné. My vieme hodnotiť ľudí bez toho, že by sme vedeli o nich, nevieme o nich nič. Uh-huh. A vieme o nich povedať všetko. Ale v podstate často takto hodnotíme aj seba, tiež o sebe nič nevieme. Mňa jeden múdry profesor Bucký učil jednu úžasnú vec a povedal, že najťažšie je spoznať sám seba. No a ty si myslíš, že človek sa môže zmeniť? Alebo je to vôbec správna definícia? Môže. Môže, úplne jasne sa môže zmeniť každý. Každý z nás, to je v podstate úplne prirodzená vec. Ja si myslím, že aj každý sa postupom času od svojej mladosti, potom nie len tým, že starne, ale sa mení určite. Ty si sa zmenil, povedzme, vedome? Že sa ti to tak neprihodilo? Bol si toho sám svedkom? Bol áno, si povedzme vedome, áno, povedzme, že som bol na tým, že to sledoval. Áno, áno. Že to stalo. V hlavnej úlohe s Jozefom Vajdom. Veľmi príjemné sledovanie. Tak vedel by si to definovať, čo ja viem, že v dvoch slovách, že zmenil si sa z na? Zmenil som sa na človeka, ktorý z egoistu, z egocentrika, z človeka posadnutého sebou, ale ja si myslím, že človek sa má mať rád, a to tu aj všade píšem, ale posadnutého sebou, svojim egom, na človeka, ktorý trošku roztopil to ego, netvrdím, že úplne, že úplne to nikdy nemôžem povedať, ani to nikdy v živote nepoviem, ale už vníma ľudí okolo seba, dokonca vníma seba, lebo keď si v totálnom egu, nemôžeš vnímať seba, nemôžeš vnímať, vnímaš len niečo, čo je úplne nezmyselné, ale že vníma seba, okolitý svet, ľudí okolo seba, je s nimi šťastný, je mu s nimi dobre, počúva ich a vlastne ich má rád. Na takého človeka si sa zmenil. Áno, snažím sa takého človeka. A stále sa meníš, ešte teraz si v tej fáze. Dúfam. Cesta dvojka, ale... očakávame cestu dva. To by cesta mohlo. Dva. Už som sa rozprávala aj s Adi Hajdum, som ho stretla na Adi kreste. Adi ma potešil. A Adi prišiel a povedal, že to keď raz sa sfilmujú, možno budem hrať Vajdu. Ale povedal mi, že ale v mladšom vydaní. Áno. Je to, ale vieš, Jožko, ale byť Jožkom Vajdom, no ako sa nedá byť egocentrikom? Vieš, to je zložité. Ale dá. Dá? Dá. Dá. No a ešte bol zaujímavý moment určite, a to je jedna z osôb, ktoré menuješ v tej knihe, a to je tvoja súčasná priateľka Julie. A tu menuješ, pretože rád ju menuješ. Rád ju menujem. Ja ju rád menujem. Mám ju aj ráda. A ju rád menuješ. Rád ju menujem. Áno. Je jednou z tých ľudí, alebo jednou z tých osôb, alebo jednou z tých duší, ktoré ma na tejto mojej ceste stretli a veľmi silným spôsobom ho ovplyvnili. A nie je takým tým spôsobom, že
poviete, že no, nejaká, došla nejaká čarodenička a nejak toto a začal duchovne. Nie, to vôbec nie. To vôbec nie. Práve naopak, o mnohé veci sa sporíme, ale ovplyvnila v tom, že som dokázal prijať človeka takého, aký je, s tým, že mi kopec vecí vytýka, kopec vecí, ale ona mi úžasne veľa vecí praje, ale úžasne dobre sa s ňou žije, dokážem ju počúvať a dokážem, a veľmi si ju vážim, lebo je fakt úžasná. Tak asi si sa dostal do stavu, kde si prijal seba, vážil si seba, tak si si takú osobu našiel. To tak potom áno, prišlo to ku mne. Prišlo to k tebe. Teraz ešte jedna veľmi taká bolestivá časť tvojho života, ale nedá mi nespomenúť Let's Dance. Á, dobre. Prepáč, lebo ja si myslím, že ináč, kniha je vyriešená, že tam je, no. Prepáč, to bol tiež jeden z veľkých zlomov. Áno. Z veľkých zlomov, lebo ako naozajstných zlomov Antiega, lebo tam som bol, ja som prišiel nejaký, ten ma zobral, hovorím, ale ja tam nejdem do tej relácie. Ja neviem vôbec, a oni, že tak urobme si nejakú skúšku, tak ma zobrali a ja som urobil, že oni, že no to pôjde, ja hovorím, fakt, no čak ty to vieš, ako to pôjde. A vtedy si uveril. A ja vtedy, tak to pôjde, tak. Teraz ja som tam prišiel, začal som tam tancovať s tou Štumpovou a ona mi stále hovorí, že dobre, však to neboj sa, to pôjde. Teraz, Kriste, pane, ale ja som sa fakt, oni ma, ale videl som, a to zákulisie bolo šialené, lebo oni videli, jak to bude strašne smiešné. A ja som už, no, debil vtedy. To je ďalšie obrovské poučenie. Zože. Ja som stačal veriť, že, ale fakt ja to sva. Teraz akože, prišlo to prvé kolo, detičky moje, to si neviete predstaviť. To bolo tak niečo, ja keď som to videl na tom zázname, ja som si myslel, že ešte nastúpila tá šialená, teda keď nevieš niečo, no tak, keď nevieš, tak sa to znásobí v tom priamom prenose. Kriste verane, ale to bolo niečo hrozné. To nebolo ani na tie 3 body, ktoré mi dali, lebo keby nedali ani jeden, a tí ľudia ma začali milovať, že vôbec nič neviem. To je to šialené. Takže to bol ten prípad Antiega. No, ale vy si neviete mňa predstaviť doma, po tom prvom kole, ja som myslel, že si dám mašu, že sa zblázni. Že to je koniec sveta a som vedel, že ďalšie bude ešte horšie. To ďalšie bude ešte horšie. A duša za mnou režisér hovorí, prosím ťa, nezlepšuj sa, takto tancuj, ľudia ťa milujú. Ja som to mala ešte z môjho druhého pohľadu. Peťo hovoril, že ho zavolala Katka na váš tréning, čo tebe bolo oficiálne predstavené ako že technická kontrola. Ale on prišiel, že poď, to si nevidel. Že to si ešte v živote. Ano, že... Potom sme to mali tak úspešné, tie tréningy, že sa chodili všetci pozrieť, už vôbec netrenovali. To nemá. A došiel za mnou ten Volopich, ten tej manžel tej Verešovej, Andrej, a povedal, že co je to? A on normálne zúri. Co jí to deláš? Deť ona tancuje jak búh a ty ju vyhodíš z kola. On sa bál, že ju predbehne, neboj sa. Ja predtým, jak prídem, a keby som mal, tak sa všetkým ospravedlňujem, poviem, že ja to nebudem tancovať. Víš, k tomu by som vytiahla z tvojej knihy jednu myšlienku, že uvoľnenosť je niekedy viac ako snaha. Áno. Áno. Ale v prvom kole som vôbec nebol uvoľnený. Ja som začal byť uvoľnený niekedy, keď som pochopil, že je to tak, že ja fakt nič neviem. Vtedy som začal byť uvoľnený. Potom som videl niektoré také jedno, že bolo fakt aj dobre. To si sice pamätám, mimo ritmu, ale... Úplne mimo. Vôbec sa to na ten tanec nepodobá, ale bolo to celkom fajn. Jasné. To je, ale v tom je tiež krásna, hlboká myšlienka. Keď si pochopil, ako to je, tak to sa uvoľnil. O tom je život. O tom je teda Jozef aj tvoja cesta. O ktorej teda, kde teda nie sú... Ale nepretancoval si. Nie, nepretancoval si ju. Ale máš tam fotky z tanca, tam nie sú. Sú tam také pekné z horolezectva a z rôznych iných. A aj teda, myslím, že už ak je v krajine človek, ktorý nevidel Jozefa otužovať, tak takého asi ani nepoznám. Nie, som ťa videla v televízii každý rok. Ty si ako Popoluška. Áno, ty si ako... každý rok. Áno. Ale nesťahuješ tam brucho, to si ty. Nesťahujem tam brucho. Dobre. To je veľmi solidné. Musím to povedať, že... Ja som tie zábery nevidel. Vyzeralo, že sťahujem? Tak. Ako tak všetci sťahujeme, aj ja, ale tak... Prosím ťa, ty? No tak... Áno. Toľko teda z mojej cesty niečo. Takže
Ak ti to teda neprekáža, ja si dovolím to zhrnúť z môjho pohľadu, že si myslím, že je veľmi sympatické, že človek, ktorý je normálny človek, ktorý sa nezniesol z nejakého tibetského chrámu a nežil v askéze 40 rokov, ale máš aj množstvo takých hrubohmotných skúseností, že vlastne je tá cesta uveriteľná. To je to, čo som tým chcela povedať a tým určite aj inšpiratívna. A ďakujem, že si tu bol, Jožko, a ak máte teda záujem, Jozef Vajda, Katarína Lešková, Moja cesta, táto kniha, ktorá je veľmi takto vyzerajúca. Uzdravte svoje telo a myseľ vnútorným mierom. Guru. Jožko Vajda. Ďakujem.